úradné hodiny budeš ju potrebovať, uvidíš. Už sa to nechce, je to. Gitka, spravíš mi kávu? No už ju máš, už je super, úplne. Olga? Čo? Olga. Vytrvání. Tak teď chceš, tak. Ďalej. Dobrý deň, ja by som potrebovala len také jedno. Prepáčte. A von. Prepáčte, ja by som fakt potrebovala jedno. Toto je štúdijné oddelenie, nie kabaret, von. Ale, a kedy by som sa mohla vrátiť? Keď budú úrané hodiny a dosmejete sa. Tak asi to dáme. Strašné, Jožka, čo to sa dneska chodí každým rokom horšie a horšie. Nie, Dobrý. Prosím vás, iba by som chcela... nemáme, Len toto... nedáme. Bakalárske práce až o rok. Trošku sme to domotali.